Poď, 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 poď ale! Majko, kopni do tej lopty! Poď, poď, Leo, poď, Leo, sám poď. Majo! Poď, ale! Striedaj! Poď, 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 odohrávaj! Sebo, odohrávaj! Do lopty! Druhá strana! Linie! Linie! Alebo! To má Majku! Výborne Majku, super! Majku, Majku, už si hraj! Zober si počaj, Leo, neodkopávaj lopty! Poď, poď, poď Sebo, poďme! Poď si mi, ešte! Sebo, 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 poďme, poďme, Maca! Poďme, poďme, behaj! Poď si mi, doňo! To je ono, ešte! Sám si, sám si! Ešte! Ešte, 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 Leo! Poď, aj! Leo, poď hore, Leo, poď hore. Získaj teraz lopty naspäť Sebo. Ešte.
Gogo. Dobrý. Ďakujem za správu.